Takže zdravím všetkých, vítam vás pri ďalšom podcaste. Dneska tu máme epizódu Regent, čo už je v poradí 5. epizóda z 8. druhej série Rodu Draka. Opäť sa trošku ospravedlňujeme, ale zase sa nám to nepodarilo naživo. Takže tentokrát by mal ten podcast byť o čosi skôr, snáď aj o dosť skôr, takže uvidíme. Bude to záležať, koľko bude mať času, ale samozrejme nie som tu sám, je tu môj klasický ensemble, takže je tu napríklad Jožko. Ahoj Jožko, vitaj. Ahoj. Taktiež je tu Epic, vitaj. Zdravím, ďakujem za pozvanie. A samozrejme je tu aj Marek, ahoj Marek. Zdravím vás opätovne pri ďalšom Matejcaste. Dneska ja som tak strašne premýšľal nad tým, pretože sa mi dosť neoplatí robiť bezspoileroidný segment. Je to také niečo, čo proste zaberie jednu otázku, väčšinou sa tam nič neporieši, takže proste ak ste to nevideli, tak by ste si to mali ísť pozrieť podľa mňa a samozrejme na Maxe vás to čaká a aj na HBO to asi chodí, neviem ako to funguje s tou telkou. Tam už som trošku viac zmetenejší, ale na Maxe to určite je. Takže ak ste to nevideli, určite si to ešte pozrieť, ale nepredpokladám, že ste to nevideli vzhľadom na views pri všetko, čo vám uniklo. Takže poďme rovno spoileroidne priamo do toho do epizódy a začneme hneď v podstate takou prvou väčšou scénou, kde sme mohli vidieť, ako Criston Cole vláčil dračiu hlavu Melee po King's Landing. A mňa by tak zaujímalo, pretože tento podcast, keďže v podstate tu nebolo dosť nejako veľa kontentu, tak využijem skôr ako takú reakciu na niektoré veci, ktoré chodia na sociálnych sieťach a ktoré fanúšici tak nejak majú tak zvláštne zaužívané a tak. Ale myslíte si podľa vás, že Criston spravil práve týmto ťahom nejakú chybu? Alebo myslíte si, že to bolo v podstate nejakým spôsobom dobre odôvodnené a to? Myslím si, že to od něho nebyl dobrý nápad. Reálně lidi v King's Landing považovali, jak tam zaznělo, draky považují něco jako bohy. Tohle, že je podle nich špatné znamení, což jako jo, docela se tímhletím tahem Criston, jako po tom, čím si prošel na konci té minulé epizody, tak bych jako čekal, že bude mít nějaký jakože došlo tam ke zraní Egona a dalším věcem, tak bych čekal, že se trošku nějak umoudří, ale ne, on opět zase jeho ego, úplně si tady musel říct, jo, budu vláčet King's Landing hlavu, jo, to bude super, jo, to určitě zabere. Ne, Kristne, zase si za sebe udělal akorát toho idiota, za kterýho tě považuju. Pokaždý jenom si to čím dál víc zhoršuješ u mě a už nemáš čím překvapit. Ale musím říct zase na druhou stranu, že to vláčení té hlavy vypadalo hodně slušně. Ta hlava vypadala, jako kdyby tam fakt byla. Takže fakt jako hodně cool. Tak, bola to veľmi taká zaujímavá scéna, lebo nám ukazujú, že tí zelení chcú nejako ovplyvniť to, ako sa na nich bude pozerať verejnosť a tak. Lebo kúsok ovplyvnili tie udalosti a pozmenili to, čo sa v skutočnosti stalo. Dali tam Egonovi v podstate také bonusové bodíky, pritom Egon tam vôbec nezohral takú rolu, ako tam hlásali. Hej, skôr Aemon by si zaslúžil zásluhy, ale tak on dostal tiež asi svoju odmenu za to, čo napáchal, k tomu sa ešte dostaneme. A ona to zároveň bola chyba, ale zároveň nie, podľa mňa, lebo hej, ukázali tam svoju silu a tak, ale zároveň tam ukázali odseknutú hlavu draka, čo môže dať davu rôzne šialené nápady, že možno tých drakov dokážu aj oni zabiť, alebo dačo, hej, že keď uvidia v takomto bode nejakého draka, možno ich to nejako namotivuje a možno uvidíme, ako sa vzbúria proti ním, hej. Aj teraz, ako ich tam utlačali v tej epizóde, tak je dosť možno niečo také na ceste a uvidíme to, čiže toto mohla byť zároveň chyba a uvidíme, ako to bude spracované, ale ja si myslím, že viem, prečo to urobili, to je tam jasne vidno, hej, aby zamaskovali aj to, čo sa stalo Egonovi a neukázali slabosť.
ale môže to viesť k niečomu celkom prekvapivému, čo sa týka zelených. No takto ako myšlienka je to určite zaujímavá a kvázi by sme mohli naznačiť, že je to aj funkčná myšlienka, pretože samozrejme vybojovňák tú povedzme už väčšiu bitku a chcel teda oznámiť kráľovstvu, že áno, je vojna, robíme niečo preto a vyhrávame a chcel sa vlastne s touto výhrou podeliť aj s obyvateľmi z King's Landing, aby všetci pochopili, že hej, vyhrali sme a bol tam dokonca aj váš kráľ, ktorý urputne bojoval za vás a vyhral a zabil Rhaenys spolu s drakom Meleys Red Queen. No bohužiaľ, keďže sa nachádzame kvázi by sme mohli povedať niekde v dobe temna, čiže v stredoveku v našej časovej ose, tak veľa ľudí je pobožných samozrejme a hlavne v King's Landing, kde vlastne prevláda 90%, možno 100% náš viera v siedmých. No a vlastne oni, ako určite už Matej spomínal, berú tých drakov ako nejakých bohov a vlastne tak vyzvujú aj celý ten rod Targaryenov, lebo oni kvázi vedia povedzme zotročiť tých bohov alebo podmaniť si ich. No a vlastne keď takto uvidia, že aj tí vysokí bohovia padajú a umierajú a že vlastne oni ich teda berú ako bohov a smrť boha nie je nikdy dobré znamenie. Čiže oni sa teraz boja. Boja sa, doba je ťažká, nie je jedlo, nie sú peniaze, všetko sa vlastne dáva do tej vojny. No tak ľudia sú samozrejme nespokojní a vlastne už mi chýbal nejaký ten jeden krôčik k tomu, aby vybuchli a možno tam bolo nejaké to povstanie. Uvidíme v ďalších epizódach, ale určite toto asi nepomohlo. Akože myšlienka určite zaujímavá a dobrá, predsa takéto veci sa diali, proste malo by to zvyhnúť morálku, len bohužiaľ Kristen Cole, ako sme si zistili, tak nie je veľmi pobožný človek. A vlastne teda mu to nevyšlo, aj keď myšlienka dobrá, lebo za každý chce pochváliť nejakým svojim víťazstvom veľkým a zvýšiť nejakú morálku a tak, ale bohužiaľ tentokrát to nevyšlo. Tak ja osobne si myslím, že to bola jedna z dosť veľkých chýb, čo sa Kristona týka. A nevrajím to ako fanúšik Greens, práve naopak Greens mám dosť rád, ale proste Kriston je vždycky taký ten trň v oku každého fanúšika, to je jedno, či ste Greens alebo Blacks. Ale, teda každého okrem Mareka. Ale dôvod, prečo je to chyba, je práve ten, že ten dôvod, prečo to Kristen urobil, je jasný, hej. Chcel proste pomôcť Aegonovi, ktorý teraz bol na tom veľmi zle. Chcel ovplyvniť poddaných, hej, to už bolo povedané. Hlavne chcel si uľaviť na dušičke, že proste zase Aemond niečo proste posral a je za to čiastočne vinný aj sám Kristen a proste potreboval si uľaviť svoje guilty duši, tak spáchal tento pochod, lenže to malo neočakávane taký akože vedľajší efekt, na ktorý ale samozrejme mali myslieť, pretože sami budovali na tom statuse, že Targaryeni sú v podstate mocní hlavne kvôli tomu, že ovládajú drakov a draci sú braní naozaj ako v podstate božské entity alebo jedný z takých proste vyšších entít, hej. Čiže proste tí bežní poddaní majú dosť silný rešpekt, berú ich ako niečo nezničiteľné, niečo nezraniteľné. Takže týmto rozhodnutím, na ktoré absolútne očividne Kristen nemyslel, tak vlastne korune viac ublížil, než jej pomohol, čo je podľa mňa chyba, pretože to sú veci, ktoré by Kristen mal vedieť a mal ovládať, predsa len na tých radách bol neraz. Stál tam, riešil tam veci, takže mal by vedieť takéto veci a je to proste chyba v jeho úsudku, ktorá mu proste zatienila mysel, kedy chcel zase tých poddaných nejako nahnať na ich stranu a vlastne týmto skutkom urobil presný opak, takže asi tak to vnímam ja úprimne a je to taká celkom zaujímavá vec, na ktorej sa veľa fanúšikov nevie zhodnúť, ako to majú brať. Ja si myslím, že ten taký najsprávnejší postoj je proste to, že to proste bola chyba z jeho strany a proste na tom sa nič nemení.
Každopádne máme tu ďalšiu kontroverznú vec, ktorá prevažne veľa vecí, veľa inšpirácií je na otázky v dnešnom podcaste. Som mal samozrejme z Twitteru, kde si občas chodím užívať fakt dementné ľudské nápady a názory, takže jo. Jeden z nich sa týka istého aktu s demonovou matkou počas jedného z demonových snov v Harrenhale, ktorému tam robí Alice. A je to kontroverzné kvôli obsahu, ktorý tu bližšie nechcem asi spomínať radšej, ak by si YouTube nerozhodol, aby mi dal ban. Všetci vieme, čo myslíme, všetci vieme, o čom sa bavíme. A pointa je, že proste na Twitteri som videl veľa ľudí, ktorí si sťažujú zase, že demo napísala Sarah Hess tentoraz a zase proste nepochopila jeho postavu, proste absolútne to pokazila, že demon taký nikdy nie je, nikdy nebol. A tak by ma zaujímalo, čo hovoríte vy na túto silne kontroverznú scénu a všeobecne, či si myslíte, že je toto konanie podľa vás mimo demonov charakter, alebo si myslíte pravý opak? Já jsem si jako hnedka v té scéně říkal, tyhle, kdo to je, tyhle. Taková, tyhle docela, jako viděl podle vlasů, mi to bylo jasný, jasně je to Targaryenka. A říkal jsem si, tyhle, ale sakra pěkná Targaryenka, tyhle. Jako fakt hot, ale v momentě, kdy jsem zjistil, kdo to je, no já úplně... Daemone, no tak ty jedno... Jako mám tě rád, kámo, ale seš jako zvrhlej dobytek už, ale jako... Fakt jako, tohle už je neskutečný. Hele, to, že tamhle seš se svou neteří, vole, to ti ještě ty jak jako odpustím, jo. Ale ty vole, že normálně máš ty techtle mechtle se svojí matkou ve vizi. No normálně, Daemone, znechutil jsi mě. Jako, já vím, že ti šplouchá na maják, ale ale kámo, už se vzpamatuj, ty vole. A konečně, ježišmarja, se vzpamatuj. Fakt jako, to už není normální, jako tady je jasně vidět, že tady má Daemon, ty vole, mommy issues, ty vole. Fakt jako, to už je fakt jako přes čáru, podle mě. Jako, takhle, je to Daemon, jo. Dělá šílený věci, ale tohle mi úplně stejně tak jako mimo charakter úplně zase nepřijde, protože víte co, Daemon má teďka bordel v hlavě a nepřemýšlí 100%. Už začíná možná být tak zoufalej, že už si začíná i představovat, jak má prostě se svojí mámou prostě choutky. Nevím, jaké narážky tady můžu až říkat tady na YouTube, ale jako byl to extrémek, no. Tak bola to veľmi divná scéna a vízia, neviem, čo si mám veľmi o tom myslieť, zaskočilo ma to. A v podstate môže to naznačovať, že možno Daemon nikdy nemal nejakú pozornosť tej mamy, ako spomínal Jožo. Aj preto je možno tak kúsok psychopodobne ako Aemond, čo tiež bolo naznačené v tejto sérii, že z podobných dôvodov. Neviem, či to má naznačovať niečo také, hej, alebo proste je to len random psychovízia. Bolo to zaujímavé, ako to bolo natočené aj všetko, len neviem, ako si mám úplne všetky tie vízie vyložiť. Ešte ako sa tam ukazovala malá Rhaenyra, to som kúsok dokázal pochopiť, tam som sa kúsok ešte držal, ale teraz, jak tam došla tá jeho matka, tam som to absolútne stratil, že ako nejakú hlbšiu myšlienku to môže mať. Ako to sa asi objasní časom, ale tie vízie už idú strašne dlho. Už by tam mohli dať niečo iné s tým Daemonom, popravde. No, ale čo sa týka tej jeho matky, nečakal som, že ju uvidíme. Ja vždy rád vidím nejakých ďalších Targaryenov z tohto obdobia, čiže určite celkom fajn taký pohľad, ale to je asi tak všetko, neviem, čo si mám o tom myslieť. Nie, podľa mňa tento sa perfektne sedí do Daemonovho charakteru. Takého pošahaného. A ja som veľmi ovplyvnený tvojim názorom, keďže som videl všetko, čo mám o Niku. Mali by ste tiež to pozrieť, ak ste to ešte nepozreli. A ty si to vlastne dosť skvelo povedal. A ja musím teda súhlasiť s názorom, kľudne ho môžem zopakovať.
že vlastne logicky démon si už nepamätá, ani nevie, jak vyzerala jeho mama. Ale keďže sa proste v duši, keďže proste vo svojom vnútri sa cíti nejaký výnimočný, tak si to samozrejme musí aj nejako dokázať, že je výnimočný. Napríklad tým, že proste má sen so svojou matkou, dominantný sen, a tam mu hovorí, že je obľúbený syn. A tým pádom si vlastne vďaka tomuto flashbacku aj ospravedlňuje, že prečo by mal byť on práve kráľ, prečo nie ostatný, ale práve on by mal byť kráľ. A prečo proste nech odmieta ten titul kráľ regent alebo kráľ manžel, ale chce byť on kráľ proste. Lebo áno, má na to síce nárok, síce menší nárok ako Aegon, ale má nárok samozrejme. No a vlastne takto to podľa mňa aj celé je. Že si iba, určite uvidíme ďalšie veci. On si iba vo vnútri musí ospravedlniť to, čo robí. A vlastne jeho mozog si to ospravedlňuje tým, že áno, ty si ten vyvolený, ty máš byť kráľ. Aby som dal možno trošku kontextu k tomuto, pretože ja osobne si myslím, že to je úplne čisto démonov charakter at its finest. Je to práve taká tá... Ja som sa jeden čas hádal s jedným typkom, vravím, že proste postavy v House of Dragon nemôžete nikdy zaškatulkovať, pretože každá z nich má vrstvy. A nedávno bol Acolyte, kde proste bolo strašne veľa Shrek memes okolo a proste tak nejak som si spomenul na to, že tibule vrstvy, viete ako. Tak presne taký je démon a toto je jedna z vecí, ktoré tak nádherne zapadajú do jeho postavy, tak ako ho napísal George R. Martin, a tak krásne vystihujú ten dôvod, prečo proste George R. Martin považuje démona za jeho najobľúbenejšiu postavu ever. A je to zvrátené, je to nechutné, ale je to proste démon, ako tu chalani spomínali, tak naozaj nemal tú možnosť svoju matku zažiť. Nemal jej pozornosť, respektíve umrela skôr, než mal démon nejaké 3 roky, ale viem si veľmi silne predstaviť, keby žila v tejto dobe, že niečo podobné by bolo u neho normálne, či by to nebola dokonca aj jeho manželka nakoniec. Takže je to niečo, čo by bolo úplne kompletne v démonovom charakteri. Ja len zbožňujem, keď vidím ľudí, ktorí sú fakt, že zarytí blacks, ktorí si myslia, že chápu tú postavu, ale strašne sa smejem, pretože je vidno, že nečítali tie knihy a snažia sa ma presvedčiť, že ich čítali a že tej postave proste rozumejú do hĺbky a do všetkých tých vrstiev vidia. A potom príde taký výrok ako tento, kde zaprvé si idú sťažovať na to, že Alysa vyzerá úplne inak, než má. Čo je pochopiteľné, lebo aj minulé Aemond vyzeral ako mladý démon. Čiže proste démon si snaží len doplňať svoje veci, zatiaľ čo proste Alice na neho tam vyhadzuje nejaké traumy z minulosti. A proste je tak krásny zážitok si len tak ísť na Twitter a tam sa pozerať na tie komentáre ľudí, ktorí vás budú proste silou mocou presviečať, že chápu ten charakter, a potom vypustia niečo také, že proste je to absolútne nechutné, že za to môže scenáristka, alebo že proste absolútne nepochopila démonov charakter, kým jediný, kto nepochopil démonov charakter, je ten, čo napísal ten komentár. Takže je to také ako, naozaj ako postavy v House of Dragon majú toľko vrstiev, že by ste sa z toho vedeli zblázniť. A je fajn, že seriál na mnohých tých vrstvách stavá, mnohé dáva do úzadia, proste niektoré ani sme nevideli, také tie obrátené tváre niektorých postav. A to sa mi páči, že proste majú veľa času, tak majú tú šancu namiesto knihy, ktorá proste tie vrstvy musíte preskúmavať dosť cez kadejaké detaily a podobné veci, ktoré vám nahovárajú vlastne tí traja proste spisovatelia tej histórie. Takže je to také fakt zaujímavé a toto bola proste scéna a vec, na ktorej som sa tak strašne pobavil, že som ju proste musel zaradiť do podcastu a chcel som vedieť, aké pocity z toho máte vy, takže asi tak.
No a pri Démonovi ešte ostaneme. Ak by ste chceli nejako reagovať na to, čo som práve povedal, pretože to bude pravdepodobne všetko nové info. Ostal by som pri Démonovi, pretože sme ho dneska videli kácať drevo napríklad, alebo potom si zvyšiel na lúčku trošku sa pošpásovať s brakenmi. A ako vnímate túto Démonovú linku v Harrenhale a vo všeobecne zatiaľ teda v riečných krajoch? Je to totiž to taká vec, že opäť Twitter je zdrojom tejto otázky. A či vás proste tá linka už naozaj proste nenudí, nepríde vám dlá a tak podobne. Ale myslím, že ste to už aj trošičku naznačili, ale ak to viete nejako trošku rozviesť, tak určite môžete. Mě ta linka nenudila nikdy. Mně přišla za prvý, protože Daemon, za druhý Harrenhal a za třetí je to fakt jako, je to fakt zajímavý, jako jak tam vlastně Daemon postupně přichází o ty zbytky rozumu a jak už prostě neví, co je skutečný, kdy a co ne, kdy jako reálně, on si ani třeba nepamatuje, kdy si šel lehnout do postele, neví možná už ani pomalu, že tamhle si předvolal Blackwoody k sobě. Je to fakt zajímavý. Strašně se mi líbila, jak tam prostě sedí na Caraxesovi a tam vyhrožuje Brackenům. To bylo skvělý. Jo. Buď se ke mně přidejte, nebo skořte, úplně ty Brackeni samozřejmě. My radši skoříme, než mít tyrana jako tebe. Úplně zrek nice, GG. A jako ten shot, jak ten Bracken odjíždí na tom koni a má za hlavou toho Caraxise. Tyve, já jsem čekal, že on ten Caraxis ho slupne. Prostě, že ho sežere. Nebo ho spálí, tyve. Jako ten shot úplně se k tomu vybízel a nakonec se nic nestalo. Takže nice. Daemonovo jako schánění armády, nearmády je to na mrtvým bodě, protože sice má Blackwoody i ještě nějaký armády, jo, ale vůbec nedává vidět o tom Rhaenyře, to mi přijde takový jako od něho hloupý, protože úplně bych Rhaenyru úplně nepokoušel, jako takhle, jako jasně je to Daemon, ale nemůže proto mít Daemon do nekonečna prostě výmluvu na to, že hej, jsem prostě Daemon, jo, jsem takovej, jo, víš přece Rhaenyro, koho jsi zbrala, tyhle. Takže jakoby tohle už mu nebude podle mě vycházet dlouho. Takže jako musím říct, že Daemonová linka na Harrennově mě furt jako hodně baví. Plus to, jak úplně má ten sen, že jo, já budu král a Rhaenyra má královna taky, jo, ale bude to prostě jen královna, já budu vládnout. Úplně takovýhle řeči, nevím, ty Daemone, aby jestli si nekoleduješ tím o vyříznutí jazyka, no nevíme, uvidíme. Daemon je takzvaný wildcard charakter, že proste človek nikdy nevie, čo urobí ďalej. To je na jednu stranu zábavné, na jednu stranu niekedy to mňa až tak nebaví. A teraz, ako je ten Daemon na Harrenhale, OK, z začiatku to bolo celkom fajn, hej, že si to tam išiel získať, aj čo, proste cool Daemon ako inak. Ale už je tu celkom dlho, by som povedal, a podľa mňa to celkom naťahujú, s ním aj tie vízie, aj všetko. Neviem si predstaviť, že by na to stačilo, že by to mohli už ukončiť v tej minulej epizóde teoreticky nejako. Ale uvidíme ešte, aký tam je ten endgame, samozrejme. Môže sa tam niečo väčšie udiať. No a ťažko povedať. Ja si myslím, že už to kúsok nudí, ako k tej otázke, keď sa tak vyjadrím. A to, že teraz on chce byť kráľom, nečakal som to. Ja som myslel, že on ako tých svojich najbližších, že si nejako ctí a že im nejako pomáha najviac ako vie a nesnaží sa ich takto zradiť. To by som od neho nečakal, ale tak ako vravím, wildcard charakter, čiže nevyspytateľný. Akože keby som mal zobrať, teraz zoberiem kompletne celých čiernych, tak za tú druhú sériu tí čierni robia hovno. V podstate to isté robí aj Daemon, on robí ten zbytočný svoj sidequest
a pritom Sao je neúspešný. A stále proste len za každým, keď vidíme Damona, tak už kvázi vieme aj, čo sa to bude diať, že bude mať zase nejaké haušky. Že je to kvázi nudnejšie určite, ale museli predsa tvorcovia vyplniť nejako ten čas strávený s Damonom. Ale na druhú stranu je to aj fajn, že vlastne sa dozvedáme dosť veľa vecí z jeho historiek, pokiaľ nie sú nejakí znalci knihy, tak zistíte aspoň nejaké informácie o Damonovi, veď samozrejme aj o Viserisovi, jeho bratovi. Možno tam budeme mať nejaké flashbacky ešte s Viserisom, bol by to fajn, uvidíme. A ja byť ináč Damon, tak asi odídem z toho Harrenhal, keďže vidím, že toto sa so mnou deje a môže za to pravdepodobne tá čarodejnica, čiže neviem, či je to dobré. A hádam už aj došlo, že obnovovať Harrenhal je zbytočné, skôr na to, že on tam vlastne aj prd robil, on nasekal pár dreva s nejakou veľkou sekerou, čo veľmi asi nepomohlo. A asi sa v budúcej epizóde to vykašľujem, ale ako hovorím, celá tá linka u Čierny je taká pribrzdená, ako by tam ani nebola vojna. Stále sa v tej Čiernej council iba rieši, že či Rhaenyra má na to viesť vojnu, nemá viesť, čo budeme robiť, nemáme armádu, proste stále to isté dookola. Akurát v dnešnej epizóde bola tá novinka, že keď nemajú armádu, budú mať aspoň viac drakov, čož samozrejme asi logický ťah. Ale uvidíme, no, bol by som radšej, keby sa už Daemon bol by som rád, keby sa Daemon už posunul ďalej, pretože postavať sa na Harrenhal je dosť zbytočné. Predsa on ten hrad nie až tak strategicky významný a určite bolo zaujímavejšie klejmovať si nejaké tie rody ako stavať si na Harrenhale. Pretože áno, ako som už spomenul v tom podcaste, je to zaujímavé, že ten je fakt, že sa tam zmesí strašne veľká armáda. Ale bohužiaľ, Daemon tam nemá žiadnu akú armádu dať. No. Aj keby získal tých pár rodov, či rečných, ktorých chce, tak stále je to malá armáda. Čiže podľa mňa by už mali sa oprostiť od tohto. Ale samozrejme, ako podľa väžby sme zistili, že Daemon zomrie na tomto mieste, takže ráta s tým, že ho budú musieť až zelený vyhnať. Čo sa týka Daemona na Harrenhale, tak som strašne rád, že čím viac tam sme, tým viac tých jeho už spomínaných cibulových vrstiev tak odkrývame. A tam bolo krásne vidno jedna tá vec, a to, že Daemon naozaj mal nejaký rešpekt len ku svojmu bratovi. A to je niečo, čo sme videli v prvej sérii, ale dosť matne. Ale teraz, keď proste Viserys umrel, tak vidíte, že Daemon zrazu má chuť na železný trón, zrazu proste naozaj vyslovene bojuje s tým, čo vlastne sám chce, pretože kým tam bol Viserys, tak bol držaný v šachu, pretože nechcel zosadiť svojho vlastného brata, ktorého proste mal rád, a v podstate keď umrela ich matka a ich otec bol vážne chorý, tak mali iba sami seba a ešte do toho im umrel jeden ten brat, takže v podstate sa tak nejak chránili medzi sebou a to puto proste vydržalo na veky, keď Daemon akože robil Viserisovi vždycky nejaký ten problém. Vždy to bolo skôr také proste laškovanie, upútanie pozornosti, pretože ako král tak proste už mal Viserys manželku, Viserys mal proste o dosť menej času na Daemona, než keď spolu vyrastali na dvore, takže tu krásne, ako vidíte, odhalenie takých tých úplne najbizarnejších, najnižších vrstiev Daemona. No ale aby sme sa presunuli aspoň na chvíľu k zeleným, pretože tento podcast je silne čierny kvôli tomu, že zelení basically nemali čo robiť tiež. A ako všeobecne v tejto epizóde nebolo zase toho kontentu nejako veľa, boli tam skôr nejaké zaujímavé dialógy medzi postavami a fakt veľa času sme strávili s čiernymi. A čo sa zelených týka, je tu jedna veľmi kľúčová scéna, kde Aemond bol zvolený ako nový regent, ako princ regent. A ako dobre si myslíte, že si bude teda Aemond plniť svoje povinnosti, ako dobre si povedie v tejto novej roli? Jako nevím, jestli mu to mám
přát, jako, protože ten zmetek jako dosáhl toho, čeho chtěl. Bude na železném trůnu a bude nejspíše nosit korunu. No, tak jako myslím si, že to povede ne zrovna dobře. Protože víme, že už tady zavřel King's Landing. Obchodníci sem jako do King's Landing nebudou moc, takže žádný jídlo, žádný léky, nic, peníze, nic prostě. Takže lid bude víc a víc nasranej. Tohle podle mě není hodně dobrý, ale co udělal už první věc dobře, že konečně odřízl ty hníjící krysaře, co tam visí už asi pár týdnů, nebo jak dlouho. Ale zároveň vlastně, jak už jsem řekl, udělal tu nejhorší možnou věc hnedka na začátku vlády jako regent. Takže tak, no. A ještě tady malou vsuvku musím říct. Nedávno se Nathan Mitchell, co hraje Aemonda, vyjádřil k tomu, jestli chtěl Aegona zabít, jestli to byl jeho úmysl. No a Nathan Mitchell řekl, že i ano, i ne. Že vlastně ho chtěl sejmout, ale zároveň to nebyl jeho úmysl jako 100% zase. Takže to bylo takový jako pade na pade. Jo, takže prostě se to stalo. Takže to, co se mu stalo, ho potěšilo. Zároveň to ale nebylo v jeho plánu. Jo, takže asi takhle. Máme to černé na zeleném, jo. Takže jo. Tak ja si myslím, že v tej roli bude Aemond dostatočne dobrý, pretože už sme mali v presérii porovnané, že on je proste iná liga oproti jeho rovesníkom a oproti Aegonovi, ktorý na rozdiel od neho zasadol na trón. Čiže určite bude oveľa schopnejší a nebude sa dať tak jednoducho zmanipulovať. Ja si myslím, že sa ho budú snažiť zmanipulovať, ale neviem kto presne, lebo pochybujem, že taký Larys sa k nemu priblíži, alebo tak. A to ma celkom zaujíma, že ako toto bude prebiehať, ale podľa mňa teraz bude môcť presadiť všetky tie jeho veci, čo sa mu vtedy až tak nedarilo, iba niekedy. Takže som zvedavý hlavne na to. A je to lepšia voľba ako Aegon, on napríklad, keď teraz bude akoby vládnuť za neho technicky. Povedal by som, že aj hej, ale uvidíme. Pre zelených to bude, pre čiernych to podľa mňa bude celkom problém. Hej, lebo teraz sa nebudú zelení držať späť. Aemon je teda vojak a bude sa určite sústrediť na tú vojnu, na tie bitky, ktoré budú nadchádzať. Ostatné časti vládnutia prenechá ostatným podľa mňa, ako napríklad ekonomika alebo riešenie ľudí, hospodárstvo a také veci. On sa bude či sústrediť iba na hento, alebo však prečo by sa samozrejme sústredil na niečo iné, keďže je dobrý vojak, povedzme, že nejaký generál bol vojvodca, určite. Tak určite na to sa bude sústrediť a potom by sa až mali báť teda niektorí tí poddaní, až keď bude on crown za čas mieru, lebo vtedy sa vlastne ukáže tá jeho práva tvár, by som povedal, lebo teraz sa až také dôležité bude, samozrejme je to iba regent, nastupuje iba kráľa Aegona II, Aegon II zatiaľ žije. Čiže ak sa teda dúfajme vylieči z jeho zranenia, tak zase bude opäť vládnuť, zatiaľ bude vládnuť jeho brat Aemond. A ešte by som ma zaujímalo teda, aký bude ich vzťah medzi Aegonom a Aemondom, predsa videli ste trailer na ďalšiu epizódu, dúfam. A videli sme tam, že nejako Aemond proste nejako nemá rád svojho brata, niečo mu tam robí, no tak v knihách teda, pokiaľ som dobre rozumel, tak Aemond bol vždy na strane Aegona, bol mu vždy verný a tuto vidíme nejaké vrtošenie toho Aemonda, že je taký neposlušný a proste ide si svojou cestou. Aj napriek tomu, že tá cesta nie je vždy správna a dobrá pre Aegona a pre kráľovstvo. Takže uvidíme, môže byť krutý, samozrejme, môžeme vidieť v celej epizóde, že všetci sa oboja, predsa len je to obávaný dračí jazdec a má na obávanú drakovi Vhagar. Podľa mňa bežní ľudia nevedia, čo od toho čaká, keďže ho ešte tak poriadne nepoznajú a poznajú maximálne tak bližší kruh rodiny. Alicent, Daemon, Rhaenys už asi nie. Rhaenyra. A tí sa boja.
pretože vedia, že Aemond nie je tak úplne v cajku, je trošku šialený. A teraz dostal nejakú tú veľkú moc, dotedy nemal veľkú moc, takže uvidíme, co sa s ním vyvrbí. Ja si osobne myslím, akože teraz odbočím od toho, čo viem, že sa stane a tak podobne, ale lebo však seriál to aj tak trošičku vždycky pozmení. A ak mám tak povedať správne, ja si myslím, že Aemond bude mať veľký problém. Alebo na jednu stranu je tu určite akože dobrý komentár o tom, že určite bude efektívnejší, schopnejší ako Aegon, predsa len je v podstate dosť vžitý s tým, čo sa deje. Na rozdiel od Aegona, ktorý nevedel absolútne nič, pretože mu nikto nič nevravel, všetci tak nejak ťahali za svoj koniec. Aemond bol jeden z nich, ktorý v podstate naplánoval útoky po riečných krajoch, po korunných krajoch s Cowlom. Takže ten má stratégiu vojny a všetko toto v podstate v sebe a vie, čo chcú asi spraviť. Čo teraz v podstate si môže sám odobriť, čo má svoje výhody. Tiež si myslím, že bude dosť nedostupný, čo sa týka nejakých rád a podobne. Že si bude skôr presadzovať svoje nápady. Ale to, kde si myslím, že to bude nie veľmi dobre s ním a že bude mať dosť problémy, je pri poddaných, ktorí ono sa vraví, že na rodinnú vraždu sa nezabúda a pri poddaných to platí dvojnásobne. Myslím si, že by sme mohli sa dočkať konečne aj titul Kingslayer, ktorý mu tak právom patrí vďaka tomu, že si zavraždil vlastne technicky vzaté bratranca. Áno, bol to bastard, čiže v podstate to nebola rodina, ale pre King's Landing, pre poddaných to rodina je. Čiže teraz nastúpil na trón v podstate človek, ktorým opovrhuje, ak nie viac ako 3/4 ľudí v meste, takže bude to mať dosť ťažké práve z tejto stránky. Myslím si, že to vyvolá veľa rozporov, veľa vzbúr a veľa proste nepokojov a tak, takže nebude to mať podľa mňa ľahké, bude to pre neho obrovský problém. My sa už blížime teraz na záver podcastu, mám tu také dve celkom zaujímavé, možno také v podstate čisto teoretické otázky, kde sa môžete vyblázniť s fantáziou. A jedna sa týka toho, čo Jaceris na úplnom konci epizódy tak nejak navrhol, prišiel s takým nápadom, že niektorí poddaní, ktorí už proste mali dočinenia s Targaryenmi a sú v podstate rodine viazaní na nejakých menších targaryenských princov a princezne a nejakých potomcí a bastardy a podobné veci, tak by mohli osedlávať drakov, pretože by teoreticky mali byť schopní toho. Je to celé v podstate propaganda o Targaryenoch, naozaj ten gén by mal byť nejakým spôsobom prominentný v každom, aj v bastardoch a dokonca aj cez rôzne línie. A 3 ľudí zo 4, ktorým sa naozaj podarí osedlať nejakých tých drakov nových pre stranu čiernych, tak sme už stretli v tomto príbehu. A mňa by zaujímalo, či si viete tipnúť, ktorí traja to sú, alebo proste, ktorí traja si myslíte, že to sú. A je to taká proste len krátka teoretická otázočka, len tak na odreagovanie, na ukončenie podcastu pomaly, ale isto. A len by ma zaujímalo, že či sa tak nejak trafíte, lebo neviem, či o tom viete nejako, alebo vôbec nie. A bude to také zábavné, keď sa potom tam objavia a budú osedlávať tých drakov a tak, čo nás čaká skôr či neskôr. A nebojíte sa, takže celkom ma zajímalo teda, to si myslíte, že dostane svojho dráčika. Myslím si, že jednoho z draků určitě by mohl teoreticky zkusit osedlat už ten hospodský, co tam byl v té 3. epizodě Burning Mill, kde tady o sobě tam řekl, že je bastardem, teď nevím, Targaryen, ne, že hry se toho Baelona Targaryena. Takže myslím si, že ten, podle mě ta scéna tam nebyla jenom tak, podle mě tam měla nějaký účel, což doufám, bych se hodně divil, kdyby to takhle nepokračovalo.
Ale jako myslím si, že tvůrci mají všech 5 pohromadě, takže myslím si, že to nebylo jen tak ta scéna v té hospodě. A teda nebo to nevěstinec zase, ale ne, byla to hospoda, kecam. A pak další, koho jsme tam viděli, teď si nejsem vůbec jistý. Maťo, ten kovář, ten, co tam šel vyjednat s Egonem to, že potřebuje peníze a to, tak a Egon řekl, že jo, a teďka vlastně viděli jsme, v jaký bídě teďka je, tak on je taky nějakým způsobem, nebo jsem to pochopil teďka blbě. Povedz ty mne. Říkal jsi, že... Já nevím, říkal jsem ti, že jsme už 4 viděli, takže vím 100% ten, no. 3 teda. Ty hospodský jsme vlastně viděli, toho hospodskýho, a ty další 2 teďka nevím vůbec. Vlastně jsme ty další 2 už vím, ty Valoriony, ty bastardy Valorionu, ten jeden z těch 2 je ten, který zachránil Korlice, vytáhl ho, když se málem utunul v moři, a ten jeho bratr, kterýho jsme tam taky viděli, a taky jste si říkali, tyhle, proč tam vidíme nějaký scény s nějakýma 2 bratma, který vlastně dělají pro Corlise, který tam opravují lodě a ta... proč to tam vidíme? A teďka už je ruka v rukávě, už vám to dává teďka po téhletý epizodě konečně smysl, takže někdo mohl namítnout, že ty scény jsou zbyteční, jako co to tam jako dávají. Tvůrci moc dobře ví, co dělají. Oni jasně si řekli, protože ano, Valorioni taky můžou osedat draky. Jo, vzpomeňme si už třeba na zesnulou Lejnu a I guess skoro zesnulého Lejnora, který oba dva vlastně taky uměli jezdit na drakovi. Takže to dává taky perfektní smysl, jo, plus tam ten hospodský, který ale možná bude spíš, no nevím, jako můžu mu napsat asi do King's Landing, hele, pojď, vyzkoušíme tě, jo, pojď, přijď na takový cvičení, jo, bude to nice, přijdeš ke drakovi a buď to tě sežere, nebo tě pošle do háje, prostě protože se otočí o 360 prdelí prostě k tobě a půjde pryč, anebo si tě oblíbí osedláš ho a bude to všechno OK, jo, takže fakt se těším docela na tu 6. epizodu, protože jak tam budou zkoušet osedlat ty draky, na to se dost těším, to bude fakt zajímavý hodně. Nemyslím si, že to bude práve ten typek z King's Landing, pretože diaľka a ukazujú, že má nejaké problémy, tak neviem, oplatilo by sa im toho tak z takej diaľky, ako pochybujem, ale myslím si, že to budú tí námorníci, či čo to je, akože oni tam mali príliš veľa priestoru na to, aby neboli takí dôležití, že by išli tam na drakoch, takže to si myslím, že sa stane. Ale neviem úplne, ako to dopadne pre čiernych, lebo aj keď sa to môže zdať ako dobrá taktika, tak je to v podstate také, ako dať ľuďom, čo až tak nepoznáte, atomovku, hej? Čiže neviem, či je to dobrý nápad, môže sa im to vymstiť, môžu si odletieť s tým niekam preč, alebo obrátiť sa na nich kvôli nejakému osobnému dôvodu. Čiže tak, a jediná moja teória je, že to budú tí 2 námorníci, ja neviem, kto ďalší by to mohol byť. Až tak som nevnímal nejakých tých bastardov. Možno zachránia to malé Egonové decko z minulej série vlastne. Veľká teória teraz. Čiže to bude asi najväčší kandidát. Uvidíme malé decko riadiť draka v ďalšej epizóde. Tak zistili sme teda, že pravdepodobne tu budú všetci bastardi. No a mali sme tam už nejaký ten pík na nejakých tých bastardov s bielými vlasami. Samozrejme to podľa mňa bude Úfrik. Máte vám niekoľkokrát spomínal. Potom sme tam mali ešte, teda ten Úfrik má byť údajný syn Beona. Tak si dobre pamätám, brat Viserisa a Daemona. Potom sme tam mali ešte jedného
kandidáta, ktorý má taktiež biele vlasy. Teraz meno vypadlo, ten čo stáva tie škorpióny. Hugh, podľa mňa ten. A ešte, pokiaľ sme zistili, tak Corlys má 2 bastardov. A bolo by veľmi zaujímavé, keby jeden z nich dračí jazdec. Podľa mňa tých kandidátov bude trošku viac. Bolo by asi nie je veľmi epické, keby sme sledovali, že len tak hoci kto si môže osledovať. Určite bude viac tých kandidátov, predsa len ten Targaryenský ľud už nejaký ten piatok vládne. A prví kandidáti budú asi pravdepodobne s Papaným drakom. Ale títo traja podľa mňa majú dosť dobré našlepnuté, aby boli dračími jazdcami. A uvidíme nakoniec, či ostanú na strane čiernych. Čo sa týka tej ďalšej otázky, ktorá už sa tiež venuje skôr tej ďalšej epizóde ako aj toto, v podstate tiež je to taká skôr teória alebo skôr taký zaujímavý poznatok alebo niečo také. A ide o to, že v jednej zo scén z ukážok na ďalšiu epizódu sa vidíme, ako sa Aemond skláňa nad Aegonom a mňa by tak zajímalo, skrátka predpokladáme, že by sa mohol Aegon v tú ráno nejako zobudiť alebo tak a bola by to v podstate ich prvá konfrontácia, prvé stretnutie po bitke o Rook's Rest. Ako si to predstavujete vy, ako by mohlo dopadnúť takéto zvláštne stretnutie dvoch bratov? No, tak vzhledem k tomu, jak tady Aegon dopadnul po té minulé epizodě, jak jsem typoval správně, tak půlka ksichtu spálená, vlastně má tyhle skoro po celém tyhle spáleniny. Život mu jako sice zachránila valorijská ocel, ale stejně bude mít z toho doživotní následky a nejspíš i trauma. Možná se bude bát ohně, možná se bude i bát výšek, kdo ví. Vlastně má ke všemu teďka bratra, který vlastně si bude bude si myslet správně, že ho chtěl zabít. Možná i Aegon přijde jako k tomu rozřešení, že jako fakt možná udělal chybu, že se fakt choval jako hlupák, že letěl na drakovi opilej, že neznal vůbec taktiku, neznal situaci na bojišti a dopadl, jak dopadl. Že by se možná mohl ponaučit, což si nemyslím úplně, že Aegon teďka si bude spíš lízat rány. A myslím si, že ten jejich rozhovor mezi ním a Aemondem tak možná bude plný výčitek, že Aegon plně, že jak si mi to mohl udělat, něco v tom smyslu svýho krále takhle zranit, je to i vlastně i zrada, což vlastně bych se vůbec nedivil, kdyby došlo ke scéně, kdyby tam třeba Aemond by v záchvatu by chytil Aegona za krk, pod krk, a začal by ho škrtit trošku, aby zavřel kurva hubu. Jako bude to podle mě hodně, jako podle mě tvrdý rozhovor, anebo může nás to překvapit tím, že fakt Aegon nic mu vyčítat nebude, že vlastně, hele, neměl si na výběr, možná, že se Aegon možná při tom pádu tak praštil do hlavy, že se mu bude možná i najednou omlouvat za to, promiň, že jsem tě v dětství šikanoval, promiň, že jsem tě tamhle zesměšnil v tom nevěstinci, jo. Jako, což Aemondovi bude úplně jedno, protože Aemond necítí žádné emoce. Je to ambiciózní prostě voják King's Landing a podle mě necítí nic jiného než chuť po boji a jediná osoba, kterou má reálně asi rád, teda jediná živá věc, kterou má rád, tak je asi Vhagar. To je tak asi jediný. Tak ja som tiež videl tú ukážku a som zvedavý na ich konfrontáciu. Ja si myslím, že sú tu možno dva scenáre a nič iné.
Prvý je ten, že Aegon bude dosť teraz otupený tým nápojom, mi vypadol názov, proste to, čo aj pil Viserys, to na bolesť. A presne tak, takže z toho bude taký otupený a nebude veľmi chápať, ani si pamätať a len bude rád, že vidí svojho brata, hej, čiže to je tak možné, že to bude taká paralela s Viserysom, ako aj vládli v jeho mene tiež kvôli tomu, že bol takto odstavený. Alebo je to ešte druhá možnosť, že nejako naberie nejaké zmysly, dojde mu, čo sa stalo, ale presne preto sa stretáva s Aemondom. Aemond ho nejakým spôsobom zmanipuluje, buď sa mu bude vyhrážať nejako psychologicky alebo niečo, lebo Aegon teraz není v úplne najlepšom postavení z tej postele. Ako mohol by nariadiť nejakým strážiam, hej, nech mu prinesú Aemonda alebo niečo, ale chcel by sme si to tam vypočuli a možno by sme videli, ako ho dokáže Aemond nejako zmanipulovať, čiže to si myslím, že sa môže stať, ale skôr tá prvá možnosť. No, podľa mňa Aegon bude určite nahnevaný. To Aemond ho spálil. No a bude chcieť urýchlene ísť asi na trón, ale Aemonovi sa asi páči, že je král regent. A bude vlastne, akože nebude chcieť zabiť svojho brata, to veru nie, ale bude mu chcieť asi ukázať nejakú cestu, možno presvedčiť ho nejako aj fyzicky. Videli sme nejak stláčo, možno niektoré jeho rany, alebo sa možno bude vyrážať. Uvidíme, ja som už nebol s tým, že čierni ťahajú za jeden povraz, ale vidíme, že Aemond asi ťahá sa tým za sebou. Ja si myslím, že toto je celkom zaujímavá otázka, mimochodom bola z komentárov, ak som to už nespomínal. A musel som to trošičku pootočiť, ale v podstate to bolo z komentárov pri príspevku, kde som spomínal, že tento podcast bohužiaľ nebude naživo. A prišlo mi ako celkom fajn na to zašpekulovať si trošku takto pred epizódou zase k niečomu. Takže aj sa mi toto celkom hodilo k tomu podcastu dneska. Takže tak, no proste bola to taká zaujímavá otázka. Čo sa týka môjho názoru na toto, asi sa prikláňam skôr k tomu, že tým, že bude Aegon omámený makovým mliekom, čo určite bude a bude pravdepodobne aj ožratý, tak sa začne ospravedlňovať Aemondovi, čo samozrejme bude ako hrách hádzať o stenu. Ale niečomu takému sa prikláňam, že skôr sa stane než čokoľvek iného, ale reálne ako medzi týmito dvomi bratmi jeden nikdy nevie, že áno. Takže nemyslím si, že nás čaká nejaký pokus o vraždu, myslím si, že to už Aemonda tiež celkom dosť silne prešlo. Takže asi tak nejak to vnímam ja, no a to by bolo teda všetko z dnešného podcastu. Ja dúfam, že ste si užili tieto otázky, boli trošku inakšie než zvyčajne. Boli to skôr také reakcie na veci, ktoré sa dejú vo fanbase, aspoň ako v širokej fanbase. A tak, ja si myslím, že to stálo tiež za to, možno to bol trošičku iný pohľad na to, zase naše pohľady na veci sa dosť líšia v nejakých detailoch a tak, takže už len tým, že ja som tým Green samozrejme aj s Marekom, takže asi tak, z mojej strany to bude pravdepodobne všetko, chalani majú tiež svoj priestor, aby sa s vami mohli rozlúčiť a vidíme sa zase niekedy inokedy, možno práve budúci týždeň na live podcaste. Majte sa. Ahoj, majte sa, papa, čau. Majte sa pekne a napíšte nám nejaké vaše teórie a poznatky. Takže vám ďakujem, že ste si vypočuli opäť aj tento podcast. Ja vám už poprajem pekný šopňa. Majte sa. Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.